Tak ahojte fanúšikovia, pripravili sme si ďalší deň s nejakým nádejným hráčom, s mladým a ideme ho prekvapiť. Bude v tom, že sa ide fotiť a ideme ho teraz prekvapiť do triedy, tak poďte so mnou. Prepáčte, že vyrušujeme. Čo sme vyrušili? Jakú hodinu? Jo, to sa ospravedlňujem. Poďka, prišli sme si vyzvinúť jedného hráča, menom Roland. No, prepáč. Páňa, som sa vyhol z učenia. Veďte sme mali techniku, veď to zase nič nemáte. Tak sme mali vyhrané. Keby Slovina, tak to by mňa mrzelo, ale Anglina by mňa mrzela, to musím vedieť. No. Hej, ale tak... A aké známky dneska boli? Dneska? No. Jednotka z matiky. Aj, dobrého žiaka sme vybrali. A ešte, neviem, asi jednotka zo Sloviny. Dobre, lebo keby bola 5, sa otáčam, ideme na 5. Máme dobre. Taká známka ešte ani nebola. No, dobre. No, číslo dresu? 20. 20? Náhodný výber to bol. Náhodný výber? No, lebo tie sú najlepšie. Si ťa číslo vybral, to mi je jasné. No. To je jak, keď okay. Heril si vybral prútik, tak teba si číslo vybral. Koľko? Dobre. Kým čakáme na lote, ešte môžem prezradiť zatiaľ, čo budeme robiť na štadióne. A chcel by som, poznáš rozprávku Toma Jerry? Hovorí ti to niečo? Áno. Tak si zahráme, budem ťa aj naháňať. Ale ešte ti poviem potom pravidla, upresním tiež na lade, keď uvidíš. Dáme si nejaké rýchlo korčulovanie, tak od Krema som počul, že korčulovať vieš dobre. Ako? Od Krema, Mareka Krenčíka. Nie. Povedal pána trenera a korčulovať vieš, takže v tom ťa preverím. A som zvedavý, či to zvládneš. Úlohu poznáš a poďme na to. No dobré, Ronny, sme tu. Pripravil som si pre teba, keď som ti povedal, že ti poznáš Toma a Jerryho, tak ja budem Tom, ty budeš Jerry. To je jasné. A začneme štartovať od červenej čiary, ty budeš tu a ja budem tu. Pojeme kolečko naplno. Ja ťa musím dobehnúť. Keď ťa dobehnem, tak som vyhral, mám prvý bod. Keď ťa nedobehnem, si vyhral, ty máš jeden bod ty. Hrá sa do 3, hej. Keďže náhodou budeš... Keď vyhrám ja, tak pojem ešte na modrú čiaru dozadu. Keď ešte raz vyhrám, pojem až na bodku na vhadzovania. Keď vyhráš ty, tak ja sa posúvam na modrú potom. A ty mu teraz rival, tak sa snaž. Takže... Nechaj ma vyhrať. Nenechám to. A ešte jedna vec, keď prehrám ja, tak ja si urobím trest a pojem si vybehnúť 5x C-čko. Dobrá. Poď. Yes! Pára, bol si dobrý protivník. A môžem si ísť pod menu teraz. Niečo si vyberieš a gratulujem. Ďakujem. Ďakujem aj za záhu. No, Ronny, vyhral si na dolno zaslúženie. Teraz tu máš celý obchod, môžeš si vybrať, čo budeš chcieť, takže šťastnú ruku, ale to, čo najviac potrebuješ, vyberaj. Ronny, parádna robota, bol si pre mňa ťažký, super. Pokiaľ sa ti páči, dúfam, že si užiješ veľa gólov, ti prajem v nej. A veľa víťazstiev a budeme ešte makať, aby som ťa potom dobehol, vyzvem ťa ešte raz za kedy a verím, že už ťa porazím. Čau môj, drž sa.